buďte takými aj naďalej. Buďte svedkami pre druhých. No a samozrejme nemôžem nezabudnúť, keď sa Adam nazval Marikou. Aj to je radosť pre nás všetkých. Chcem odľahčiť situáciu. Keď nebudete vedieť ako, ten kríž, ktorý zatiaľ majú svedkovia, tak ten nech je pre vás tým takým cieľom. Tu je Ježiš s nami. What a day, good things coming my way. What a day, hey, whoa. Milá Marika, som nesmierne šťastná, že môžem byť súčasťou tohto krásneho dňa. Poznáme sa už od školských čias a počas tých rokov sme si prešli mnohými dobrodružstvami. Pamätám si na vaše prvé malé výročie, ktoré sme patrične oslavili vypitím pár fliaš šumivého vína, zatiaľ čo Adam čakal s rezerváciou vo vychýrenej reštaurácii. Rolling with my friends, nights that never end. Do it all again. What a day! I'm on my way. All I can say, oh what a day! Oh what a day! Svadobný kvíz o Marike a Adamovi. Takže, priatelia, ideme na to. V akom meste sa zoznámili naši mladomanželia? Čo myslíte, priatelia? Iba jeden jediný človek trafil. Priatelia, bolo to v Žiline. Jessica vyhral tanec s družičkami.